Sima, začínáme už teraz. Musíš sa to uvidieť. Piva. Kroxy musia byť. Rozmýšľam, že asi ich tam hodím aj ja. Tento rok. No, budem musieť, keď vidíme, jak tam dávaš tie tvoje. Musím ukázať tento epický sleeping setup, ty kokos, ktorý sme mali. Boulder matka, karimatka a gauč. Máme všetko? Ak sme to zabudli, tak sme to nepotrebovali sa. Ja budem Nataša na nás, David, ty si taký pekný proste, taký fotogenický. Ale práve, že akože, ja som alergický na kameru. Hej? Tak bohužiaľ, odteraz ťa budem montovať, Nataša. Ty možno si zvykne, vieš. Hej. Tak áno, youtuberi, sniperský. Si pripravená? Aké máš miesto? 33, neviem čo. Á, dúfam. Hneď vedľa mňa. Počkaj, 33C. Kde sedíš? 32A. Michal! Prileteli sme, jak keby sme došli domov, Čau. Zvládli sme to. Áno. Jaký bol let? Spinkala. Hej, ja som tiež zaspal, spal si? Asi áno. Hej, asi áno. Videl som. Borec nevie. Asi áno. Lebo som si tak lahol a som sa potom, že... Že pristáli sme. Ale asi áno. YouTube video time. I'm gonna have some pistachio ice cream and coffee. Oh my god. Pistachio. Podarilo sa nám úspešne proste zobrať auto. Michal. Ja sa tiež teším. Musíš vlogovať a zároveň nekúkaj sa na cestu. Počkaj. Na ti šoferovať. A jak by si povedal, že mi Michal šoferuje? Dá sa to? Po taliansky. To čo znamená? Čo? Ako to sa bavili o tom, že... vášnivo šoferuje, alebo... Áno, ako hotel Italiano. Darka. Buongiorno. Buongiorno. Next stop. San Vitolo Capo. Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero. Sono un italiano. Hopa. Bitkoček. Tak dáme mos, pilko a... No jasne. Hádzali. On mi tu beha holí, keď natáčam. Hoď mi. Zjedz mi. Tak. Šekneme, jak to tu vyzerá. La Casa na nasledujúcich 6 dní, že? Toto. No tak to je celkom upgrade od toho. Je to väčšie, má taký životnejší priestor. Hej. Už vôbec nebude také intimné. Okej. To posiel, ale vyzerá, že už má dačo za sebou. Úplne jak nedočkavý som. Ponču skončí. Lezečky si má. Koľko máš ty? 4? Tieto je? To sú si mi, ne? Aha, ty ideš veľa signál. To je moja pončo. Ooo, to vyzerá cool. Ja. Tak Freedom. Jaká bomba? Vlastník. Aj toto musí ísť do chladničky. Essentials. Slivka. To je domáce? Áno. Dobre, všetko, ja to musím nejako setupnúť na interview. Dobre. Takže vítam vás v El Bahíre.
na severozápadnom cípe stredomorského ostrova Sicília. Začal som moc zo široka. Nie, dobre to je. Je to tu podmienky, nazvali som až deviatkové, na tých, kto majú takúto možnosť. My ostatní budeme opekať klobásy a piť víno. A ostatní tu študírujem tento materiál, kde je toho dosť kopec. Ale myslím si, že bude to hlavne o tímovom duchu, nejakej gastronómii a stretchingu. Prvotný pocit z tohto miesta? 12 z 10. Uvidíme, že či sa to zmení po prvom dotyku so skalou. Je možné, že človek dostane ľahkú depku, že mu nefiluje tú skálu, že nemá tam ten vibe. Potom sa dá do chillu inak. Jasné. Povedal som 3 moderné slovíčka v tom interviu. Mladý audience si to bude vážiť. Takže ako... Zvyšuje sa algoritmus to pušne. Pozri, tu už pár pív sa proste otvorilo tým otvárakom. Vieš? Však pozri, aký je. A to sú... No, však to už som ježiš. Je kamionistka. No otvárajte chladené. Že otváram niekto zlého. Ide to tam ostať. A hevic. Ideme na to si Let's go. Prvý proste climbing pokus. Potrebujem nejaký do dokumentu. Jak by si to, keby si prejame dávaš report. Ešte sme nič nevyliezli, ale partia brutálna a tešíme sa na skalu. Ideme dať prvé pokusy, takže tešíme sa. Už sa tu cítime jak doma. Deň 1, zoznamovací deň. My sme tu už 3. rok, ale 80% partie je tu vlastne len prvýkrát. Tak im to tu ideme ukázať. Tak im to ideme ukázať. Michal, náš hlavný sprievodca, guru. A však tu je normálne oné, sedak. Tak ale má všetko, týpek ready. A keď to dobrá, aby tam bolo ešte zajtra. Ty budeš hlavný komplit, hlavný suspekt, hej? It works. No dobre, leziem, istím. Mám 10 expresiek, len snad to bude stačiť. Leziem. Sana, dober. Koko.
Môžeš dotiahnuť. Špol. Ďakujem. Máme za sebou ty jednu cestu, ja dve. Jak sa cítiš? Cítim sa dobre. Cítiš sa dobre? Pre naše deti. Dlho som neliezla, čiže sa cítim také slabšie teraz. Hej, však toto je prvý deň ešte len. My sem prišli. No, to bude lepšie. Ja cítim inak akože taký ten, to bude znieť ako úplná výhovorka, ale proste ten deň toho cestovania s tým slabým spánkom. Spali sme 3 hodiny. Spali sme 3 hodiny, menil sa čas, takže ešte nám to proste 1 hodinu ubralo. Vibes sú im jaký led, ako by povedal oni. Šeďo. Prvá 6 zápluska, pri tope som to proste zahodil, som tam proste, no nevedel som tam nahmatať, mal som to proste nadliezť a jak blázen som proste to radšej pustil. A táto bola, dal by som že ľahšia. Dal sa tam stáť, vieš, ak ty vieš si doliezla na tope, tak proste vieš, že tam boli tie spoty, kde si mohol pustiť ruky, poslať tam potom tie kraxy. To mám rád, takéto cesty, ktoré sú proste na sekvenčne dané, to je úplne bomba, že si tam vieš oddychnúť v polke. Hento bola čistá proste vražda od začiatku do konca. Ideme teraz, Sarka si ide zaliesť nejaké 5C, 5B, alebo niečo také ľahšie si natiahnuť. Pivko čo? Čačink? Nemám jasové. Videokis, money shot. Čo mám povedať? Čo sme robili včera, čo ideme robiť dnes? Potrebujem to celé opísať. No včera sme liezli a dneska sa chystáme ísť liesť tiež. To si vybral človeka na toto. Stále nevieme, kam ideme úplne presne liesť, ale asi to bude náš obľúbený sektor Scogliera di Salinera Central. To je náš obľúbený sektor? To som sa rozhodol, že je teraz náš obľúbený. Na dnešný deň je obľúbený, na toto do obedie. Aby som vedel čo povedať do kamery. Dobre, takže máme za sebou day 1 of climbing. Prvý deň sme liezli len za kempom, aby sme sa proste troška rozcvičili. Mám nejaké zábery, ale nemáme úplne nejaké vstupy takto. Takže dnes je asi 10 hodín, druhý deň na Sicílii. Ideme pozrieť ďalší sektor s úžasnými cestami. Uvidíme, zatiaľ nemáme špecificky vybrať, čo nejaké 6A, 6B tam určite padne. Tak to vyzerá vlastne. Tam, kde ideme, skúsim vám to priblížiť. Tam tá veľká platňa. V strede, tak to je náš destination. Ideme to pozrieť, čo to je. See you there. On some shit they overheard, but enough is enough. Yeah, it's neither here nor there. Black warfare in the air. Clack, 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 clack. What's that? You hearing things? Tat, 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 tat. Beware when you're thinking. Už tu máme nejakých ďalších lescov, takže nie sme prví, ale to ani som nečakal, keďže už je asi skoro 12 hodín. Podľa mňa tu bude svietiť slnko. Bude to zle, no, tak treba čo najskôr si zaliesť nejaké cesty. My potom pôjdeme asi teda hen tam pozrieť nejaké ľahšie. Už naťahovať. Yes. Today is the day. Tu je veľa ľudí, ale podľa mňa za tým oným veľa ľudí už nebude. Je to možné, no. Je tu veľká enklava lescov teraz momentálne. Sem hore, že? Terka. 5B, ideš na to? Skúsim. Vy idete ktorú? Ideme toto 6Bčko. OK, to vyzerá cool. 6Ačko? Môže byť. Sorry. Môže byť. Michalovi nemôžeš takto povedať zle. Ešte si zapíšeš 6Bčko a Celé zle. dostaj od klubu viac peňazí. Ideme na to. 5B. Hodíme ti na tú tvoju krásnu hlavu GoPro.
Ide pomaly dážď, musíme sa, utekáme preč. Sima teraz poslala proste 1.6B. Má na sebe GoPro, takže budeme mať aj footage, pokiaľ mi nepovie, že sa to v polke vybilo, tak zahodím to GoPro tam. Nonchalantne si dala 1.6Bčko a Sima, the classic. Potrebujem dať klasický záber. Výborne, jak to hodnotíš? Hneď? Strašne pekná bola a som úplne šťastná, že som natiahla svoje prvé 6B na Sicílii tento rok. Nice, super. Na čele, ale one? Nie! Ale musíme asi utiecť, lebo pozerali sme predpoveď a má za chvíľu začať pršať, tak musíme utiecť do kempu na obed a potom sa vrátime s ďalšími prelezmi. Išli popredu a ja mám kľúče, takže počasie sa totálne faklo. No nie úplne totálne, ale začína proste pršať. Dávidová predpoveď bola proste on top, takže musíme sa ísť teraz na obed schovať. Si pripraviť nejaké papino, pôjdeme pravdepodobne do obchodu a prečkáme túto rýchlu prehánku a potom pôjdeme ďalej. Ja mám kaktus na cestu domov. Hej, takže si šťastná? Takže môžeme domov vlastne. Ešte chcem palmu. Dobre. A mám dva. Ešte nie. Ešte nemôžeme ísť. Dva kaktusy. Ešte prečo? A vieš prečo? Ešte palmu. Ešte palmy. Ale vieš prečo nejaký ujo, neviem prečo, či tu domáci alebo niekto úplne odvedla, ich tam okmásal. Z toho tečie nejaká divná biela tekutina, možno to s tým niečo robia, vieš, ja neviem čo. A boli tam úplne chuďatka popadané na zemi, tak ja som ich vlastne zachránila. Kaktus. Ty nechceš kaktus, Ema? Asi nie. Ten by asi zomrel. Kaktus si zomrel, hej? Najlepšia rastlina na... Mne všetko iné úplne krásne žije, ale kaktusy mi zomierajú. Jak môže zomrieť kaktus, povedzme? Ja som mal, jediná rastlina, čo som v živote mal, bol kaktus a vydržal mi asi 2 týždne. Počúva, vy ste sa našli. Vieš, ona? Ty kokos. Tento chalan je úplne inde. Plus mu dá domáce do ruky. Dáš mu jedno domáce a poradzi Halk zrazu. Dobre, sme po nákupe a sme po obede a ideme akurát znova za kemp si troška ponaťahovať tie naše malé ruky. To čo bolo? Ale som to stihla, Stihla? Nie si mokrá? David, čo? Tak šialene sme dostali. Hej, prešipla. Hej, funguje? Ty vole, no. Nice, super. Tak toto som nečakal, že zrazu príde. Prešipláš na batohu není. To je ono. Kámo, poď sa na to pozrieť. Počúvaj. Normálne, akože to je totálny boulder nástup. Ja keď si dám na lano, normálne odtiaľto, do tohto, do hentej, neviem, či to je proste police, potom príručí, hore a... Nedal som to. Nech rekord vie, nedal som to. Ukáž? Daj si, Davidov funkčný prší plášť. Čaute. Ty si vyliezla 6A? Ja mám práve vyliezla 6A+. Bolo to úplne, neviem čo to bolo. Je to plus. Je to plus? Je to plus. Je to plus, bude to plus. Bolo to super. Bolo to úplne perfektné. Bol to môj štýl cesty, veľmi mi to sadlo a potom som videla krupy. Mega wow. Kokos, ale jak sa vám otvorilo nebo, pozri sa to. Ty kokos. Pekné. Ak sú ostatní do hry, tak... Pre pivo akože? Pivečko by som si dal. Tak akože... Môžeš nám zobrať to, my tam máme taký trojpek. Na mojej kamere to vyzerá šialene. Ako veľmi tmaví sme. Na mojej kamere ste úplne siluety len. Pivo, si má pivo. Dobre, poď. Však už prestalo. Keď to vyschne, tak dáme. Hej. Ostali nám tu proste presky, je ich tam asi 7. David bude musieť ísť zobrať prvé 3. Lebo ja som to proste nedal. David, to vylezieš aj mokré. Ale... To potom je 5, keď je mokré, to je. Ono vliezol v finále, keď bolo napršané napríklad. Hej, kde je ten tvoj manžel? Sme tu ostali, lesci sme tu ostali staknutí. Celú areu proste zalial. Je to tu. Donesol aj domáce. Bože môj. Jak Ježiš, fakt. Vyťahnite piva. Tak toto je neskutočná zostava. Ešte aj od kávy. Šaločka, troška kávy musí byť, však mix. To je kofeín plus čerešňa. To určite nejaký drink. Jak mu to cinká. Keď som išiel na prestávačku. Čo tam ešte máš pre Boha? Ale že išli okolo mňa lescia.
Čáva. Okay. To sú presky. Hej, mal by som. Toto je vybavenie. Danke. Akože sranda, že tá skala tu už je... No však hej, však ona aj bude za... Dopijeme pivo a môžeme ísť do... Na zdravie, Miško, nech sa ti darí. Vieš, čo Viem, takú dierku, no. Taký polbúk. Takú fazulku tam. By som to vôbec akože Ale je to tiež také atypické, že ti to úplne nesedí do tej ruky, až keď tam hodíš druhú ruku, tak dobre drží, no, ale... Takže domáce si nedá, ale... Camel tabak. Na posilnenie tam musí byť. Ja mám naviesť domáce. Jak to vidíš? Pôjde to myslíš? Si proste, si istý, že to proste padne jak nič, alebo je to proste random? Ja ti poviem. Ono je to v hlave. Vždy, keď idem lesť cestu, vieš, tak toto si poviem v hlave. Ešte môžeme utiecť do jaskyne a s čelovkami liesť. Ty kokos, inak to by sme mohli, Išiel by sme? Ja by som šiel. To budeš vyzerať, keď to budeš Tak budeš mať čelovku? To nebudeš plávať, nič vidieť. Budeš. Však na skalke sa tak leze. No, s čelovkami. Ja by som možno dal, ty kokos. Tých ľudí. No inak Slováci, čo tu došli piť pivo, fajčiť. Ešte dáme, no. Dobrá, ale tak vyložím. Predstav si, že Jo, to je pravda. Fíňaka by si tu vypustil. Ocetku a... Ocetku vlastne tiež nepotrebuješ, akože... A zober si ju pre istotu, aby sa tam nešumykalo náhodou na tom mokrom, ale ja som to normálne... Akože ja neviem, či sa to počíta, že už to lezeš flash alebo onside. Či ideme takéto halúze vymýšľať? Lebo, vieš, ja ti viem k tomu viac povedať ešte. Nie, tak Hribo mi povedal, treba, že preliesť celý ten začiatok, no, takže okay. To už mi môžeš... Tak ja ti poviem Ja, čo som normálne sa dotkol 3 chytov, som mu povedal, že jak to preliesť. Podľa mňa to je trošku vyššie. Lebo vidím tam niečo také omadžované trochu. No, je tam to taká veľká diera. Môžeš si vybrať. Klasiku. Dáme nejaký... Akože Mozart, hej? Takto? A teraz skús, že či nastúpaš nohy a nevieš skočiť do tej lišty. Proste tým, že... No, poď. Moja pravda má. Nice, to je ono. Pohode. Dobre, žiješ, poď hore. To je ono. Tak toto bola divočina, ty kokos. Železo pozbierané, takže vlastne misia úspešná. Pokorený cestou. My 6 ako 6. Oni to sťažili teraz, lebo veľa ich liezlo, vieš, veľa šestečiek padalo. Tak tam proste tak museli trošku Došiel typek proste s elektrickým kladivom. Totálne to tam vybil. Dobre, balíme to. GoPro footage bude teraz. Takýto. Natáčam. Ja som tak jedla molu. To je jak nejaký proste fever dream toto. Ja som zjedla molu práve. Daj, poď. Daj, ja ťa potiahnem. Zober GoPro. Dobre. To je skoro pusol na slápe. Na čo ide káve? Ja, že na tej špatne. Grzegorz sám sa. No, tuto môžeme ísť jednu, tuto druhú a tretia je tam vzadu. Aha, okej. Takže tieto dve vedľa seba sa dajú ísť, hej? Áno. Ideš ťahať? No. To mám dobrého si istý, že vybral.
sa švikol na to istom mieste, jak ty. Wow. Nočné lezenie. Bolo to epic. Bolo to 10 z 10. Actually, top tier experience. Veľmi pekný. Super! Toto bol asi jeden z najlepších lezeckých zážitkov. A hneď druhý deň, tak to je celkom cool. Počkaj, otvorené okno. Si nechaj otvorené okno? Čo ti jebe? Jak sa to bude, pozdĺžne? No dávaj, to som zvedavý. Ešte, počkaj, No dobre. Počkaj, čo? Ja som dal, počkaj, ja som to mohol dať sem celú dobu. Aha, ja som bol prekvapený. A la carte, Sicily, raňajky, konadovská šunka, k tomu 2 čajky, samozrejme 1 peroni. Good morning, you vlogging. Good morning. Ty si inak akože... Ty si to dobre vymyslel inak. Idem kúpiť vajíčka. Na 1. apríl si povedal, že idem do Samerka. Akože hrozné časy. Si robí srandu, však som vyslovene povedala, že chcem ráno ísť s ním, tak mu volám, kde si? A Miško, no už šlapem. A povedz tu, vieš? Tu som bol, na vajíčkach som bol. Celé to vajíčko k nám. On nám robí fajčiarsky prístrešok, to je úplne... Kokos. Mišo. Glo. Pochutnávačka. Že dá sa to aj v daždi, alebo... Tam bude aj, Práve, že dry in the rain. Ale Sú také nie sekcie, je ich no. tu moc popravde, ja som ich dneska všetky ráno prešla. Tá Never Sleeping Wall píše, že... Akože však môžeme spraviť výjazd na ten Never Sleeping Wall. Ja by som si dal, no, akože to vyzerá. Nikdy nám možno ani neostalo popravde, ak sa dneska nechce Ale zaviesť. pozri, že aký tam je prístup a nástup a... Musíme si nejak rozdeliť gír To sa na po začiatku, včerajšom no. večernom nočnom lezení. Ideme na to, Sarka. Let's go. Hype. Wow! Počasie sa vyjasnilo. Počasie je eňoňuňo. Ideme liesť, je slnko vonku. Posledný dní, depresie. Sara, take this. Si kameramanka. Climbing time. Jupi! Nebude si čakal, že ho zbalím. No na mne nie strom, hej? Pohode to je. Už to trochu spoznávam. Úplne pohode, to je pohoda úplná. Ale otázne je, či ideme čo najďalej. Ja by som to zaparkoval čo najbližšie. Čo najbližšie tuto, že? Tak zapni štvorkovku a ideme. Alebo sa dá ešte... A keď vidím tvoje kolesa, neviem, či aj teba už šminkalo, ale ja už som sa trošku tak vás vozil. My máme ťažký základ. Si princeska? Som. Crazy. Nosíš Rilo. Šerpa. Počúvaj, ale nejakí majstri sa toho proste nebali, mám taký pocit. Že? Niekto to tu poslal na tej pande. Ďakujem. Prešla mi to. Hello. OK, takže do obedu sme mali celkom daždivé počasie, takže sa nedalo nič robiť. Ale vyjasnilo sa teraz po obednejších hodinách. Tak ideme na jednu lokačku, dúfame, že bude suchá a ideme si teda poliesť nejaké tie cesty znova. David, ideš aj do nejakého šialenstva dneska? Idem, akože už musím niečo. Hej, že akože niečo, čo má nejaká sedmička už, hej? No. Cčko padlo 6C, takže... Tak nepadlo ešte. Dobre, akože... Várme sa, že hej. Ale hej, akože niečo 7 už by sa mohlo podariť. Čak skúsim to 7-ačko vaše, vychválené. Počúvaj, v tej jaskyni, ak je to 7A, tak hneď ako keby vnútri je 7A+, a to si myslím, že by sme sa mohli na tom pohrať. Ono je v jaskyni to 7-ačko? Tak v boku ako keby, že, lebo tá jaskyňa není hlboká, to je len taká, že sa vieš schovať pred dažďom a také niečo, jak sme boli schovaní pred tým dažďom, len vysoké. Dobre, no tak aj to A+. A sú dlhé tie cesty? Ale... Nie, toto práve, že sú krátke teraz.
lo dije bien clarito. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Jo, toto je ono. Toto je to snímačka. Uvidíme. La mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. Dostal si to vyreklamované ako cinema zadarmo, takže som strašne zvedavý, že čo na to povieš. Teraz zistíme, že nie, akú srandu si robíte. Čo? Prečo? Tak lebo mňa tuto úplne nabejtovali všetci zatiaľ. Že šezačko budú, Tam že je veľa nôh, to je také ľahké, ty tu flashneš šezačko svoje prvé. To je ľahké. Není jedna ťažká cesta na Sicíliu. Hej no. Onside attempt. Doprava. Tak. Nastupaj. Zakneš. Tá je dobrá, poj. To je ono, poď. Toto je ten krak, no. Je to Madlovita aj na tebu. Už to flashuje, už nejde naozaj. Dáme nám gól. Paradička. Máme to zo všetkých. Máme to zo všetkých uhlov. Prejdem zo Sárkov, ja troška poliesť dačo, kde si oddychni zatiaľ a potom je tu potom zase Ema Plus. Sa vrátim. Aj s týmto. Ideme na to. Poďme na to, good luck. Díky moc.
Díky. Dobre, idem na to teda. Dobre. 7,5 Project, to bude bomba. Hej, ale ja som akože bol úplne, že Mišo mal nejaké črty. 7,5 tiež. Hej. Sára povedala, že to chce natiahnuť. Ukáž mi ruky pre seba, keď ideš chytať. Let's go. First clip in. Ideme projektovať 7+. Absolútne netuším názov cesty. Dneska veľké celebrity. Názov cesty je irelevantný. Pomenuješ si ju, vieš. Davidová v tope. Sára už je skoro v tope, naťahuje chalanom top, aby mohli sa posunúť. Toto je naša cestička. Kokos, tak ten je že za milión. Šot? No. Od tam ešte jednu do kríža, nech je. Tak boli veľké. Vie, čo má robiť. Je naturálne. To je ono. Aj. Je super. Poď si ty. Super. Tak, napravo, tam, malú. Tak. Ó, ty kokos. A to som len tak, že natiahol sa to a nemalo žiadnu vodu. Tak, drž. Jo, krásne. Poď. Ty kokos. Dávaj. Poď. Ty kokos. Dávaj, poď rybo. Tak. Dávaj. Pohoda, poď, drž. To je nič. Kokos. Proste Davida bez trička na thumbnail. Jo. 3 milióny zliadnutí. To sa mi zasypol prst dobre. Hej, aj nie, to nech dávaj úplne dole. Tak. Jak nič. To je ono. Tak. Poď, super. To je ono. Poď. Aj! No. Ešte? Dobre.
Chceš? Jo. Poď už ten. Ideš. Aha, okej. Ja počkaj, co ty? Hej, ty, akože si ho sa na ten počet som sa vykašľal. Poď. Tak a do bočaku. Výborne. Super. Noha pod seba si dával. Buď špička vo peta, no. Tak. To je v piči. Nice, ale dobre, akože dobrý pokus. No, hrozno, akože za mňa je to hrozno strašné. Ja by som to dal aj 5. A možno tam niečo nám unikalo, ale je to možné. Rybo, ja musím povedať, že po tom, čo sa všetci vydýchali, tak už nie sú na nás nahnevaní, ale... Rybo, to bol sprostý výber sektoru. Nechali sme to samozrejme na Miška. Rybo, pokiaľ vám neujebú auto, máte lepší výlet jak my. Absolútne spotená. Je tak 45 stupňov. Keca! Poďme keca! Však ja mám už nakupené! No, ja natáčam hrybový report z Deepwater Solo a myslím, že sme videli 4 medúzy pri dopadovisku a... Je to tu také vlhké. No, jak nad morom predpokladáme, že? Say hello to YouTube. Sara, say hello to YouTube aj ty. Hej. Hello. Dobré ránko. Dobré ránko, deň 6. Keď ideme dneska? Rocca di Seriolo. Projekty. Včera bol rest day. Včera teda rozhodne nebol rest day. Včera bol totálny rest day pre nás štyroch. A na rozleze ale ideme toto tu. Tuto sú to je, že Cactus Garden, také ľahké cesty s bavami a je tu 6A plus s odlezom nejakým, takže som zvedavý, že to bude. Aký sme písmahnutí už
po tých dňoch. Bereš si sunscreen? No, dostali sme spálené predtým, ale dali sme si včera day off, boli sme pozrieť Palermo. Není žiaden footage, lebo nezobral som kameru. Ja mám veľmi avantgardný footage. Sara má avantgardný footage z foťáku, ktorý neviem, niekde tu bol. A môžeme tam, dám tu taký štvorček tu. Takto vyzeralo Palermo. A ideme teraz naspäť do Lezeckého a zajtra je plán ísť na tú viacdĺžku, čo má byť ako keby vyvrcholenie celého výletu. 12 dĺžok za 5C, celodňová akcia, takže uvidíme, jak sa budeme cítiť. Ale teraz ideme liesť na veľmi krásnu lokačku, kde sme ešte neboli, čiže som strašne zvedavý. Tak ideme na to? Poďme na to. Poďme na to, Sima, ideme na to. Sima, potrebujem report zo včera, že aké bolo Deep Water Solo. Ty kokos, ja som skoro umrela. Ja neviem, či som to už hovorila do kamery, alebo som to nehovorila do kamery, ale zišli sme tam potom, nikto sa tam nevedel vyznať, ja mám ale vďaka Bohu fotografickú pamäť, tak som bola taká, že však toto je z tej fotky, toto je to 6Bčko, tak to je ten travers. Tak som tam prešla prvá, hovorím, že tady o toto ide. A vyskúšala som to, prvé 3 kroky a hovorím, že ja tam nejdem. Som sa vrátila pekne krásne naspäť a išiel Kiko okolo, že on to ide vyskúšať a prešiel a už bol v polke, že aké to je. Taká štvorka úplne ľahké, že neverím ti, a on že no tak taká 5 skôr. A prešiel takto Kiko a za ním Miško a ešte kričí Miško, že zober mi máč, a on že vieš čo si má, spravíme to tak, že aby keby náhodou padneme, aby iba jedno máčo bolo mokré a druhé necháme hore. A on mi ušiel s tým magnéziom celý ten travers a ja som išla posledná a ja som mala úplne mokré ruky a som bola, že ja tu padnem, ja nechcem padnúť. A vytrápila som sa a vytriasla som sa tam. Ale zvládla si to. Mám ďalšie 6Bčko. Ty ideš na tento výlet úplne bomby, akože. Tým pádom musím ísť aj čo si ťažké preliesť, lebo dneska je ten deň. Nenechám zahábiť. Nezobrali sme si pivo, nevadí. A zoberieme? Chceme? Idem zobrať pivo? No, zober. Sedem má projekt, kámo. Ideš na to. Ešte nejaké štvorečky na rozhľad. Štvorečky na rozhľad podľa pocitu, hej. Čo, David, natiahnem ti štvorečku? Natiahneš mi štvorku, Sara? To je najdôležitejšia časť. Nepovedal včera šedel, že som čo? Že som matka pluku, mi povedal. Asi sme dobre, je to trocha ďalej, než sme si mysleli od originál parkovacieho spotu, takže... Hey baby, minula sa mi pamäťovka na veľkom foťaku. Big dislike, že? Takže mám len GoPro, Emma ide do šezáčka. She looking extra spicy. Tam nevystrelím trávu. Tak, drž. To čo je? To je ono. Tak. A ide to, že to bere? Krása. Super. A naľavo máš madlo už. Hore na madlo, hento. To no. Tak. A potom napravo pod tým... To je strašne veľký mravec. Si sa dala do lišty. Full crimp. Dobre, tak to vylez, dáme ciglu a potom... Ak nie, tak zase celá ciga skupinová závisí na mne. A v nohách. Leziem, Sara. Ja to oblezem asi. Opa. Stoj. Je to banger. No dobre, akože cesta úplný banger. Jaj, za 6 plus, hej. Let's go. Ja, ideme spraviť review, že čo sme robili.
No, ja som si vylízla choľa. Duro a fachno. Aj nie. No a také kombo medzi týmito dvoma. To sú také veľmi krátučké do okolo 10 metrové steny, tam máme natiahnuté lano. Tak Sárka si vyliezla vlastne všetky, len tieto dve vlastne končia v jednom, tak to bolo také kombo dvoch. Hej, approach tu bol úplne vtipný, lebo vlastne tam, jak sú vzadu tie skaly, tak tam lezú naši ďalší účastníci zájazdu a my sme prešli cez tie skaly a pritom proste úplne naokolo vedie proste pekná rovná cestička, takže sme sa tam brodili bodlákmi, takže sme všetci totálne dosekaní z toho. Ale je to tu cute. Máme tu aj kravičky vzadu, neviem či ich bude vidno, ale proste pasú sa tu na voľno. Super cute, jedna tam leží. Formál, čo? Lezem. Let's get it. Dave. Jak sa cítiš toto ráno? Toto ráno asi najlepšie. Najlepšie. Mne sa ľúbi, ak on povie, že každý deň je proste lepšie, ako ten predošlý. Tak to má byť, vieš. OK. Musí. Každý deň musí byť lepší. Ako ten predošlý. Ty kokos. Ten má... Sárka, ideme na to? Je zle. Kúpila som si vejpu. Kúpila si vejpu, no. Aj dobrá. Ideme do tohto 6Bčka a David ide do toho 6,5 a potom sa vymeníme a porovnáme sa. To bude naša dnešná misia a potom ideme ďalej. David, no jako? To asi fakt po jakých lištičkách tu budem musieť. Hej, no. Tu je Lienka, pozri na tú žlienku. Aha, jejo, a už poď za mnou. Aha, ty vole. To je čo? Jaké saranča. Tu máme. To nešlo. Na zdravíčko. Čus. To sláve. Dobre, tak 2 cesty môžeme ísť domov. Dnešný cieľ je... Cítim aj more, no?